Vravte mi, že to nie je krása. Dúfajme, že to vyjde bez nejakých príplatkov a odrbov. Poďme sa pozrieť na KRS. Ako sa má moja kerka. Ja som sa zadýchala. Vítam vás pri mojom novom vlogu. Môžete si všimnúť, že od minulého dielu sa tu dosť veľa vecí zmenilo. Hey guys, ja neviem, ako dlhý bude tento vlog. Vy ste ma tak neuveriteľne spamovali s ďalším dielom. Ale jo, v rámci možností som to nejako zvládla točiť. A teraz to budem musieť všetko strihať. Ja mám reálne 4 hodiny záznamu z tohto vlogu. Prepač, Klári, je mi to ľúto. Vec, ktorá bola minulý diel úplne že dokázaná, tak už je fixnutá. Máme tu plno nového nábytku. Už tu u nás bola aj návšteva a mám aj novú kérku, ktorú si revealneme v tomto videu. Jo, a taktiež v tomto byte nie sme sami. Žiaľ sme si mysleli, že Elvisko bude ten tretí, čo tu s nami bude v tomto byte. Strašne ma to doteraz bolí. Ale pozrite sa, koho tu mám. Shelly, poď ku mne, poď, sadni. Dámy a páni, tento psíček sa volá Shelly. Shelly je psíček mojej kamarátky Terky a Shelly je u nás 3 týždne, dámy a pánové, hej. Nikdy v živote som nemala psa a teraz mám psíka, ktorého strážim 3 mesiace. To je akože pes starter pack. Ona je tak zlatučka a milúčka. Jo, takže ešte takáto novinka. A chcela by som vám povedať, že môj merch nájdete na clarisa.sk.